Najjednoduchší filter, ktorý vieme zostrojiť, iba pomocou takýchto dvoch prvkov, pomocou odporu a kondenzátora. Pretože ja tvrdím, že toto je dolnopriepustný filter. A môžeme, sa na to, môžeme sa na to ísť pozrieť, prečo. Tu bude mať ten filter vstup, že sa mi bude vstupovať to moje napätie, ktoré môže byť tvorené tými dvoma zloženými sinusoidami, ktoré jedna bude mať veľkú frekvenciu, druhá bude mať men menšiu frekvenciu. A ja tvrdím, keďže je tu tento tu kondenzátor, tak, že toto tu tvorí nejaký filter. Prečo? Pretože ten kondenzátor má nejakú tú svoju vlastnosť a my sme o tej vlastnosti sa rozprávali, že sa nazýva kapacitná reaktancia. Alebo ak chceme kapacitný odpor, ja to často nazývam. No a my vieme, že túto reaktanciu vieme spočítať ako 1 lomeno 2 pi krát f, čo je tak uhlová rýchlosť, alebo kruhová rýchlosť, ak chceme, krát kapacita toho samotného kondenzátora. My vieme, že v priebehu beh behu tohoto tú obvodu, tak sa kapacita toho kondenzátora viac menej nemení. Kapacita zostáva stále taká istá, ale to, čo môžem spraviť, to, čo môžem zmeniť, je v skutočnosti tá frekvencia. Že? Teda 2 pi krát c bude stále to isté, ak by, by som to prepísal, tak to môžem kľudne takto rozdeliť, že to bude 2π krát c že? krát ešte jedna delená frekvencia že? a teraz môžem toto povedať, že toto bude stále také isté, takže mňa to nezaujíma, ja to môžem vyčísliť ako nejaké číslo, ako nejaká konštanta k že? a tu je krát jedna delená frekvencia, že? kde v tejto konštante k sa skrýva toto 2π krát, krát c. To robím len tak pre zaujímavosti, lebo sa mi chce. Hej? Ale t takže toto tu káčko ma teraz vôbec nezaujíma. Hej? A, a keď by som veľmi, veľmi ešte aj chcel, tak môžem navrhnúť kondenzátor tak, aby to káčko sa rovnalo jednotke a potom tam by som mal naozaj jednodelenú frekvencia. A teraz ja vidím, že ten kapacitný odpor je naozaj závislý od frekvencie. Hej? Keď dám frekvenciu malú, že? poďme sa na to pozrieť, ak XC. Ak, ak, je to, naozaj toto a dám ja na začiatku frekvenciu malú, je, bude malé. Malú frekvenciu. Aké bude to XC? XC musí byť no, veľké, že? Ak F je malé, povedzme F je m, ja neviem 0,1 Hz. Je. Tak mám 1 deleno 0,1. Ak teraz f zväčším, povedzme na 100 Hz, tak mám 1 deleno 100. Ak teraz ešte f zväčším na povedzme 1000 Hz, mám 1 deleno 1000. Že? Vidím, že keď je na začiatku f malé, povedzme, povedzme 1 deleno 0,1, tak to je 10, že? tak xc je relatívne veľké. Nej? Ale ak, dám, ak budem F zväčšovať, ak F bude veľké, frekvencia bude veľká, tak XC sa bude zmenšovať, tak XC bude malé. Vidíme, že teda je tam nejaká tá nepriama úmera. Ak F kozvečujem, tak XC mi musí klesať.